Vplýva na vás počasie, že keď je tak škaredé, možno máte zlú náladu, ste unavená? Vplýva dosť. Teraz sme si to všimli aj s kamarátom, že strašne toto aprílové počasie je také šialené, no trošku tak, ale dobre. Čo už s tým? Vplývajú na vás zmeny počasia? Ak áno, ako? Určite áno, cítim teda, že som meteosenzitívny. Hlavne zmeny počasia z dobrého do zlého. A toto počasie, no cítim sa unavený. Potom si dám väčšinou čajík, alebo si dám celaskón a už je to v poriadku. Vplýva na vás počasie? Pociťujete nejakú... A ako? No vždy, keď je takéto zamračené, tak mi klesá tlak a som taká ako mucha. Keď vyjde slniečko, tak bude všetko OK. Ste odtiaľto alebo? No teraz som odtiaľto, ale ináč som pôvodne ako taký prišelec. No. Vplýva na vás počasie? Pociťujete takú jarnú únavu alebo keď je škaredie? Niekedy, hej, niekedy áno, pociťujeme. Ako sa to prejavuje? Bolí vás hlava alebo? No najviac tak ako chrbtica a takéto, no. Vplýva na vás počasie? Aj oči ma bolia, no. Vidíte. Takže vplýva na vás veľmi počasie, keď je vonku zle, tak? Veru, áno. Áno. Nemávate jarnú únavu, alebo nevplýva na vás počasie, keď je možno tak škaredo, sýchravo, cítite sa unavená? Samozrejme, to úplne vplýva, už je to aj vekom. Takže mávam jarnú únavu, ale viem sa s ňou veľmi rýchlo vysporiadať. Ako, prezrate nám? Trošku si oddychnem a potom zase prácou, takže to musíme myslieť tak nejak pozitívne. A hlavne máme toľko povinností, že nemáme čas byť dlho unavený. Ale treba si aj tú prestávku medzi tou prácou urobiť, aspoň krátku. Tak to áno, to určite treba si urobiť prestávku, ale samozrejme kto koľko môže, kedy a tak nejak. No. Ako na vás vplýva v počasie? Pociťujete aj takú jarnú únavu? Ja nie, ani nemám taký pocit, ja chodím stále do prírody s dcérou, s obsom, tak nie, nemám. Tak. Keď je vonku tak sichravo, možno ako dnes, tak necítite sa taká, že najradšej by ste si láhli unavená? Nie, nie, ja som taký športový typ, stále taký turistický, tak nejako bez problémov. Vplýva na vás počasie, pociťujete takú jarnú únavu niekedy? Ale viete čo, no, ja som bol po operácii kolena, tak sa troška pociťujem, keď sa... mení čas. Takže sa to prejaví, že keď je horší čas, tak pobolieva to. No, trocha. Vplýva na vás počasie? Pociťuje nejakú možno jarnú únavu? Nie. Nie. Pociťovať. Tak povedzte, aký máte liek na to, že to nestíhate? Miminko. Vplýva na vás počasie? Ak áno, ako? Pociťujete nejakú jarnú únavu alebo keď je vonku škaredo? No tak určite, určite, lebo mám nejaké tie choroby už ako dôchodca, takže už sa to prejavuje. Keby som bol mladší, tak to vtedy bolo normálne, ale teraz to už je trošku ináč. Ako sa to u vás prejavuje, keď je napríklad možno škaredé počasie? Taká únava, človek sa drieme a tak sedí, pozerá len televízor, ale nič také nerobí, žiadna tvorivosť. Máte taký život a budič? Možno čo by ste poradili v takomto prípade, keď niečo takéto sa stane? No ani vám neviem povedať, že čo by ma tak napadlo, nejak taký život a budič. Isté, že najlepšie je taký život a budič trošku sa, ak sa hovorí, postaviť na nohy a prejsť sa, nejakých pár, čo viem, kilometrík spraviť, aspoň a to tak trošku nabudí človeka, ale ináč to neviem predstaviť, aký život a budič.